There's a fire that's starting in my heart, reaching a fever pitch that's bringing me out to die. Finally, I can see your crystal clear. Go ahead and tell me how did I let you shoot back. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire that's starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. The skies of your love remind me of, cause they keep me thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me bad, just can't help feeling we couldn't not it. No sorry to be told, but I've heard one on you and I'm burning a hole that's burned. See how I do with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. The skies of your love remind me of, cause they keep they thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me breathless. I can't have a feeling, cause we couldn't not it all. Rolling in the deep, your head right inside, oh, your head, and to play it to the beat. Sold your soul to whatever he opened doors. Count your blessings to find what you look for. Oh, son, you saw all in a flash to go. You pay me back in time and I'll just, we couldn't not it all. Rolling in the deep, your head right inside, oh, your head. And to play it, to play it, to play it, to play it. Vidím plišáky na scéně a musím říct, že jsem napnutý, jak to dopadne u Poroty. Petr Borkovec, no a já si myslím, že minulý týden tvoji divokou kartu inicioval trošku Palo Habera, tak mu dáme hned slovo. Co si myslí o tom tvým dnešním výkonu, jestli si ho nesklamal? Já ale, že hejterov si vůbec nevšímám, lebo však někdo musí ještě se i prezentovat na internete, někdo anonymní. Takto, nie som úplne nadšený, tak ti poviem. Zo začiatku to bolo také veľmi... Mám nápad, ja poviem a potom, dobre? Zo začiatku to bolo trochu neisté, aj rytmicky, kým si sadol, frázovanie a tak ďalej, aj dokonca aj tóninu si ešte trošku hľadal v refréne, mal som pocit, že si trošku vyššie. Ale potom už od druhej slohy si to sadlo, ja som osobne rád, že sme ti dali kartu. Aj keď si nemyslím, že to bolo tvoje najlepšie vystúpenie v tejto chvíli. Ďakujem. Kdyby si vyhrál, tak dostaneš od produkce ještě kreditní kartu. Vydrž. Petře, tak za sebe já řeknu, že mám radost, že se ten tvůj hlas zase dostal do místa, kde mu to svědčí. Znělo to skvěle, celý ten song. A pro mě jsem rád, že jsi zpátky vlastně. Děkuju. Vítej zpátky. Peťo, ja si osobne myslím, že si sa pobil s tou piesňou statočne, lebo dostal si ju ako výzvu, samozrejme, a bolo cítiť, že si mal obrovský rešpekt jednak pred tou situáciou, v ktorej si sa ocitol, že sme ti teda tú divokú kartu dali, a jednak pred tou piesňou. Ale súhlasím s Paľom, že od tej druhej polovice tam už bolo cítiť, že sa uvoľnilo, už to začalo mať tú energiu, tú správnu a proste sa len uvoľnil, lebo ty spievať vieš a ja si myslím, že si tú kartu zaslúžil určite. Peťo, já si myslím, že to bylo lepší vystoupení než tvoje první minulý vystoupení, ale o trošku horší než to druhý tvoje minulý vystoupení. Ale i tak to bylo docela dobrý. Mně se líbí, že jsi tady a že jsi tady s náma. Těším se na další. Děkuji.